Obyvatelia mesta Humenné platia za dodávky tepla viac ako ľudia z okolitých miest. Primátorka vidí príčinu na strane dodávateľa, ktorý sa podľa nej zdráha vybudovať lacnejší paroplynový systém. Majiteľ priemyselného parku však tvrdí, že nový systém nevybuduje, pretože nemá doriešené vzťahy s mestom. Zvažuje dokonca odchod. Čo mieni urobiť primátorka? Ako sa na tento problém pozerá Úrad pre reguláciu sieťových odvetví? Dozviete sa od Jany Vaľovej a Miroslava Luptáka. Televízia TA3 vás informuje a aj bude informovať o kandidátoch na post prezidenta viac ako iné médiá. V nedeľňajšej relácii V politike sa vám predstavili kandidáti Peter Osusky a Jozef Behil. O ich vystúpení, ako aj o prezidentskej kampani, budem diskutovať s Michalom Horským. Vítajte pri sledovaní témy dňa na TA3. Podpredseda predstavenstva spoločnosti Chemes, ktorej patrí priemyselný park a tepláreň v Humennom, svojimi vyjadreniami zastrašuje obyvateľov mesta. Tvrdí to primátorka na základe sťažností, ktoré dostala od ľudí. Tých totiž pobúrili vyjadrenia zástupcov spoločnosti o tom, že park možno budú musieť zavrieť. Za prestrelkou medzi mestom a súkromným dodávateľom je boj o cenu tepla. Humenné má dlhodobo jednu z najvyšších cien tepla v regióne. Mesto si preto dalo vypracovať odbornú analýzu, ktorá potvrdila, že teplo je možné vyrábať oveľa lacnejšie. Nový zdroj paroplynového cyklu, alebo teda vynovené technológie, by boli jednak ekologickejšie a jednak by obyvateľom omnoho finančne znížili náklady na teplo, čo schválilo aj mestské zastupiteľstvo. Vedenie teplárne však oponuje tým, že investícia, ktorú presadzuje mesto, je bez garancie odberu pre súkromnú firmu nevýhodná. Spochybne tento centrálny zdroj, jeho a využíva odporúčania k tomu, aby sa mesto odpojilo do svojím distribučným systémom od centrálneho zdroja. Mesto a úrad mestského úradu je tu preto, aby naozaj slúžil všetkým občanom a aby občania mali lacnejšie teplo. Podľa Chvostáľa však kroky mesta smerujú k odpojeniu väčšiny odberateľov od centrálneho zdroja vykurovania, čím by sa výroba energií mohla stať pre Chemes, ktorý prevádzkuje tepláreň aj priemyselný park stratovou. Musíme konštatovať, že tento priemyselný park dneska je ohrozený. Tieto pracovné miesta sú ohrozené. Hoci v teplárni pracuje iba štvrtina všetkých zamestnancov priemyselného parku, jeho zatvorenie by sa mohlo dotknúť aj pracovníkov ostatných firiem. Predpokladané číslo ľudí, ktorí by mohli pracovať v priemyselnom parku, je 1640 zamestnancov. Na tepláreň Chemes je v Humennom napojených približne 8000 domácností. Ak by prerušili výrobu, bez tepla by zostali nielen obyvatelia mesta, ale aj súkromné firmy a 19 základných a materských škôl. Keby došlo k vypnutiu tepla a teplej vody, tak je priamo ohrozené zdravie ľudí, pretože bez teplej vody nie je možné zabezpečiť hygienu a bez tepla dojde k ohrozeniu zdravia. Je to nehorázna arogancia sily a moci a myslím si, že to by mal byť príklad pre celé Slovensko, že také niečo sa určite nikdy nemôže stať a tak si myslím, že zákon na to pamätá, že naozaj by potom prebral správu nad takýmto podnikom štát. Prechod na paroplynový cyklus by znamenal lacnejšie teplo nielen pre celé mesto, ale aj pre spomínaný priemyselný park. Vladimír Tomek, TA3. V štúdiu TA3 už vítam primátorku Humenného Janu Vaľovu. Dobrý večer, vítajte pani primátorka. Príjemný dobrý večer, ďakujem. Táto téma nás veľmi zaujala. Ako ste spomínali, viaceré mestá na Slovensku môžu mať tento problém. Vy môžete byť teda takým laboratóriom, v ktorom tento problém môžeme predstaviť aj ďalším občanom, hlavne divákom televízie TA3. Vy tvrdíte, pani primátorka, že Humenčania platia za teplo viac ako obyvatelia iných miest. Z čoho pri tom vychádzate? Samozrejme, jednoducho som si pripravila aj nejaké čísla, pretože je to najdôležitejšie, aby sme vychádzali z čísiel. Keď si zoberiete jednozložkovú cenu tepla v eurách schválené URSom pre rok 2014, tak uvidíte, že mesto Humenné má skutočne najvyššiu cenu tepla z okolitých miest, čo sa týka Svidníka, čo sa týka Prešova, Michaloviec. A ja som tu vyťahla aj teplo Levíc a Topolčian, s ktorými primátormi som rozprávala, kde práve tento paroplynový cyklus zaviedli a kde to teplo išlo rapidne dole. Keď sa pozriete na vývoj jednozložkovej ceny tepla v Humennom od roku 2005, tak tá stúpla o viac ako 100%. Myslím si, že v dnešnej situácii, kedy naozaj východné Slovensko je veľmi skúšané aj pracovnými miestami, ľudia naozaj žijú z minimálnej mzdy, tak je to sociálne neúnosné, aby takéto ceny platili za teplo. A mojou povinnosťou ako primátorky mesta je, že som určite sa riadím zákonmi tohto štátu, ale aj ľuďom som dala určitý sľub, že vlastne cena tepla sa dá znížiť a preto mesto musí hľadať nejakým spôsobom, ale nie nejakým spôsobom, ale aj odbornou analýzou, ktorú sme si dali vypracovať na základe uznesenia mestského zastupiteľstva,
ktoré dalo súhlas na vypracovanie analýzy. Tu sme si objednali a v tejto analýze bolo jasne preukázané, že cena tepla z teplárne, ktorá momentálne produkuje teplo, sa dá znížiť, vie byť ekologickejšia, vie byť bezpečnejšia v dodávke, ak by sme zaviedli v Humennom paroplynový cyklus a schválili to aj poslanci Mestského zastupiteľstva. No ako by to ale malo fungovať? Ten paroplynový cyklus musí niekto vybudovať, treba tam niečo investovať, teplo dodáva obyvateľom mesta, to sme sa už dozvedeli z predchádzajúcej reportáže. Priemyselný park Chemes podnikateľa Jana Molnára. Ten tvrdí ale, že paroplynový cyklus má na ňo stavebné povolenie. Vybuduje až vtedy, ak bude mať isté, že niekto bude aj od neho to teplo odoberať. Ste pripravená takéto garancie dať? Viete ich? Môžete ich vôbec dať? Ja si myslím, že samozrejme garancie už existujú v energetickej koncepcii mesta. Mesto k ničomu nepristúpilo. Jednoducho pristúpilo iba, myslím si, k tej jednej veci, o ktorej sme hovorili, že ten paroplynový cyklus by bol lepší. To schválilo zastupiteľstvo, ale zastupiteľstvo nepovedalo, že sa odpojíme od tepla alebo niečo podobné. Presne takým spoločným záujmom by som povedala mesta práve tejto firmy je, že má zo Slovenskej inšpekcii životného prostredia do 2015 vybudovať paroplynový cyklus. Bohužiaľ, k ničomu zatiaľ nedošlo. Humenčania platia drahé teplo a keď budeme o chvíľočku rozprávať, tak aj v roku 2015, a to sa týka celého Slovenska, sa zmení zákon o emisných kvótach CO2. Čiže dnes, keď aj Humenčania, alebo mesto v Humennom Chemes nakupuje CO2, tak po roku 2015 nastane vážna situácia, pretože tieto kvóty začne štát prideľovať v prvý rok 80%, potom to bude stále menej a menej. Čiže teplo, ktoré je už dneska vysoké, možno 100% viac ako bolo v roku 2005, sa môže navýšiť až na 150%. Čiže poslanci a primátorka nehľadá nejakú konfrontáciu, ale hľadáme riešenie pre roky aspoň 5 alebo 10 rokov do budúcna, pretože my naozaj nevieme, či tento podnikateľ dokáže garantovať občanom tú cenu tepla tak, aby bola únosná, lebo naozaj dneska títo občania majú neskutočne vysokú cenu tepla, a nielen občania, ale aj firmy. Firmy, ktoré chcú v Humennom investovať, veď teplo a energie sú jednou z najväčších položiek po mzdách pre všetky firmy. No tu mi ale napadá otázka, prečo sa o to nespýtate priamo? Ten človek je známy ako podporovateľ jednej nemenovanej politickej strany. V podstate asi má niekde nejaké verejné číslo. Budete sa snažiť o nejakú priamu diskusiu? Viete, pán redaktor, my spolu zasadáme v Humenskej energetickej spoločnosti, pretože potrubia vlastní mesto. Mesto má tam podiel a dalo ich do prenajmu. Jednoducho je to asi tak, že v najbližšom období sa stalo to, že Chemes vlastní aj 67%, pretože zobral od iného súkromného podnikateľa čas v tejto Humenskej energetickej spoločnosti. A keď vám poviem, že ako náhle dostal toto percento do rúk, okamžite odvolal zástupcu primátora, ktorý bol predseda dozornej rady, okamžite povedal, že teplo vôbec už nebude schvaľovať valné zhromaždenia, ale iba dvaja konatelia. Čiže dovolil si urobiť obrovské zmeny. Momentálne sme ho vyzvali, aby sme skontrolovali financie, ktoré mesto už vložilo do potrubia. Samozrejme, že nám odmietli vydať dokumentáciu. Keď sme vyzvali zastupiteľstvo, máme asi 7 listov, kde sme ho vyzvali, aby doplnil koncepciu mesta, kde v koncepcii sa uvádza, že majú znižovať cenu tepla, aby každý rok dali, aká je cena tepla, na základe čoho. Čiže snažíme sa komunikovať. Absolútne táto firma nereaguje. Miesto toho musím povedať, že si kúpila v regióne, pretože sa blížia komunálne voľby, takéto noviny. A v týchto novinách absolútne sa nedá ako primátorke mesta ani vôbec mestu vyjadriť. A jednoducho si tam dáva svoje názory. Predsedom predstavenstva, ktorý je v Chemese, je pán Skoupil. Pán Skoupil je aj vlastne šéfom týchto novín a vlastne aj konateľom v týchto novinách. A viete, ak také niečo napíšu, bez toho, aby sa mesto mohlo vyjadriť, že jedného dňa, takto, aby som to citoval, áno, myslím si, že dôjde trpezlivosť aj nášho majiteľa v tomto priemyslom parku a povie, dobre, pre mňa je to jedna z projektov a končím tu a zatváram. Ale viete, to je celospoločenský záujem energetika. To nie je jeden projekt. Takže si myslím, že takéto vyhrážky nie sú na mieste, pretože tento konateľ alebo majiteľ, pán Molnár, ktorý tam je, tak jednoducho on nezastrešuje všetky firmy. Tam sú všetko zahraničné firmy, ktorí zodpovedajú za svojich zamestnancov. Čo by to prinieslo, ak by teda ukončil, jednoducho sa rozhodol odísť z toho priemyselného parku, ukončil tie dodávky? Pán redaktor, ja sa z toho musím trošku pousmiať, lebo považujem to za rukojemnickú drámu, ktorú sa snaží navádzať táto firma. A to z toho dôvodu, že si berie Humenčanov ako rukojemníkov. To znamená, že ak mesto bude chcieť vyriešiť otázku tepla, tak my prepustíme ľudí, nebudú mať prácu a podobne. Ale ja si myslím, že na to pamätá zákon. Ja som si pozrela aj do zákona, aj teda s právnikmi, a je to celospoločenský
záujem a pamätá na to zákon o energetike paragraf 26 a 27, kde sa údajne, alebo možno to vysvetlí právnik lepšie, ale kde mám takú informáciu, že ak by sa také niečo stalo, veď to nemá obdobu v Európskej únii. Veď to sa ešte nikdy v živote nestalo. To by bola teda naozaj silná káva, ale zrejme tento podnikateľ si kúpil noviny v regióne, aby takto ľudí zastrašoval, pretože nepovie to na celoslovenskej úrovni, pretože naozaj to sa v živote v Európe takéto niečo nemá obdobu takto zastrašovať ľudí. A jednoducho tam je tak, že ak by také niečo vzniklo, tak nastáva stav núdze a vtedy môže regulačný úrad požiadať súd, aby do 48 hodín prebral buď iný podnikateľ na náklady tohto podnikateľa vedenie podniku, alebo štát. Veď nemôže byť, aby obyvatelia mesta a občania, pretože teplo je tovar, ak my chceme, aby ten tovar bol lepší, aby bol priateľnejší pre ľudí, tak tento podnikateľ miesto dialógu, čo my s ním chceme komunikovať, pretože aj on chce paroplynový cyklus, čo sme sa dozvedeli, len neinvestuje, tak on zrazu povie, že buď ma budete počúvať, alebo sa primátorka podrobí a poslanci tomu, čo ja chcem, teplo vyjde do astronomických hodnôt, alebo jednoducho urobím z ľudí rukojemníkov a jednoducho buď budú počúvať, alebo nebudú počúvať. Ale ja si myslím, že to nie je o tom. Je to o tom, že vedieme politiku pre občanov a že sme všetci a máme nejaký spoločenský záujem. Sedíte aj v Národnej rade, tam sú poslanci, ktorých stranu tento človek podporuje, možno tam by bola tiež cesta. Ja som sa na niekoľko týchto súvislostí opýtal aj Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, respektíve jeho hovorcu, pána Miroslava Luptáka. Tu sú jeho odpovede. Pán Lupták, bol už Úrad pre reguláciu sieťových odvetví informovaný o problematike cien za dodávku tepla v meste Humenné? Samozrejme, aj v meste Humenné bola určená cena na rok 2014 a opravné prostriedky neboli využité. To znamená, bude alebo nebude URSO preverovať oprávnenosť tých stanovených cien za dodávky tepla? Bude sa preverovať oprávnenosť, ale iba ak bude nejaký podnet, alebo inak podľa plánu kontrol po skončení roka. V tejto súvislosti sa už objavili rôzne výroky z jednej či druhej strany. Môže podľa vás dodávateľ tepla kedykoľvek ukončiť dodávky tepla domácnostiam? Dodávateľ tepla nemôže kedykoľvek, má povinnosť dodávať teplo podľa uzavretej zmluvy. Ďakujem pekne. No a ak by teda mesto chcelo nejakým spôsobom vplývať na výšku cien za dodávky tepla, môže? Akým spôsobom? Závisí od toho, či je mesto vlastníkom tepelného zariadenia, ktoré prenajíma regulovanému subjektu, a ak je vlastníkom, tak potom môže. Lebo mesto je v takomto prípade investor a investície premieta do nájomného, ktoré sú oprávneným nákladom v cene tepla. No a berme tú situáciu, že mesto nie je vlastníkom. Môže sa teda mesto kedykoľvek rozhodnúť pre alternatívneho dodávateľa tepla? V tomto prípade, keď je odberateľom nie mesto, ale Humenská energetická spoločnosť, odoberá teplo podľa zmluvy o dodávke a odbere tepla. A skončiť odber tepla môže len na základe splnenia podmienok, ktoré sú upravené v zákone o tepelnej energetike. Takže od pána Luptáka sme sa dozvedeli, že aj vy, ale aj ten dodávateľ musíte konať podľa zmluvy. Sú tu ďalšie argumenty, ktoré uviedol. Ja som si prečítal aj tie noviny, ktoré tvrdíte, že patria teda tomuto podnikateľovi. Priamo v týchto novinách zástupca jeho spoločnosti, ktorý tvrdí, že ten paroplynový cyklus nie je v podstate možné vyriešiť aj už na základe toho, čo som hovoril, že tam nie je garantovaná nejaká spätná väzba, to znamená, že je tam garantovaný nejaký odber, plus teda, že vraj, a to ste ukazovali tú tabuľku, cena tepla údajne súvisí s tým, že mesto neinvestuje do rozvodných sietí, ktoré vlastní. Preto tam dochádza údajne k nejakým únikom tepla a tak ďalej. Koľko teda investovalo mesto Humenné do oprav tepelných rozvodov? Investujete do nich aj v súčasnosti? Čo sa týka opravy tepelných rozvodov, mesto doposiaľ investovalo spolu s Humenskou energetickou spoločnosťou 4,6 milióna eur. Prosím pekne. Dodnes tieto potrubia nie sú v takom stave, akom by mali byť. Ale tu sa naskytá otázka iná. Pretože pokiaľ ide teplo cez potrubia, tam je dovolená strata. Či sú tie potrubia viac opotrebované menej, väčšiu stratu si do ceny tepla nemôže dodávateľ zaúčtovať. Nás zaujíma tá výroba tepla, lebo tá je rozhodujúca a jednoducho o tej rozhoduje práve firma Chemes. Veď predsa, ak si ideme kúpiť auto alebo chlieb, tak my ako spotrebiteľa nerozhodujeme o tom, aké
máme náklady, aké máme vstupy, aké nakupujeme vlastne uhlie, lebo je to tam na uhlie, na mazut, proste aké energie alebo aké vstupy sú tam. Samozrejme, že musím povedať, že v tejto koncepcii, ktorú sme dostali, sú dve možnosti. Jedna možnosť je tá, že vybuduje Chemes paroplynový cyklus, čo čakáme do roku 2015, lebo ako som povedala, to bude závažný rok aj pre iné teplárne, pretože sa zmení nákup CO2 a tam už nastávajú ďalšie obrovské investície, ak naozaj neprejdeme na nové technológie. A druhá vec je, že mesto môže vybudovať pár kogeneračných jednotiek, kde je kombinovaná výroba elektriny a kde teplo takzvané sa hovorí, že odpad, elektrina je kvet. A vtedy, tak ako je to, ako som si dnes telefonovala s primátorom Topolčian, ako som hovorila s prednostom Levíc, kde garantoval nový výrobca, ktorý má tieto generačné jednotky, tak napríklad garantoval 10% zníženie ceny tepla, ak vybudoval nový zdroj. A predstavte si, že v Topolčanoch ešte vytápa zadarmo kúpalisko a vytápa zimný štadión pre mesto. Pretože takýmto spôsobom takto ušetril energiu. Ja sa potom pýtam, ja viem, prečo daný podnik sa mi vyhráža, pretože potrubia patria mestu. A mesto v tomto prípade si môže vybrať. Mesto počká do roku 2015, samozrejme, že budú voľby, ak mi občania dajú mandát, tak určite chcem vyriešiť, čo bude ďalej, lebo podnikateľ by mal doniesť a povedať, ak seriózne má záujem. Nech sa páči, na mestské zastupiteľstvo do roku 2010 máme takýto plán, 10 rokov do roku 2015 alebo 2020 máme takýto plán, takto znížime teplo a tak to urobíme. A ak nepýtam sa, pán redaktor, nie je teplo tovar, nemôže si mesto, ak má vlastné potrubia, vybrať, alebo má byť nútené, že vlastne nejakým rukojemníckym spôsobom, že my musíme takýto odber brať a necháme týchto ľudí, aby skutočne živorili z tých minimálnych miest. Ja si myslím, že mali by ste alternatívu? Vedeli by ste si zabezpečiť alternatívne dodávky? Áno, a práve to je to, že zastupiteľstvo schválilo, čo podráždilo Chemes, že môžeme vypracovať štúdiu realizovateľnosti na nový zdroj energie. A vtedy si potom povedzme, nech Chemes dá svoje čísla, nech dá čísla nový potenciálny zdroj, ale my nevylučujeme Chemes, my stále čakáme do roku 2015, nič sme proti tomu neurobili, že sa vybuduje tento zdroj. A ešte musím dementovať slova pána Chvostala, pretože nikdy som nedovolila, aby sa v Humennom húfne odpájali bytové domy, aj keď sa jeden odpojil, ale jeden sa odpojil aj za bývalého vedenia. A to z toho dôvodu, že ja nemôžem protizákonne ani ísť proti koncepcii mesta. A v koncepcii mesta je napísané, že ak bytový dom preukáže 20% ušetrenia energie, má právo sa odpojiť. A teraz, pán redaktor, mám urobiť čo? Že napíšem tomu bytovému domu, že nesmie a mesto pôjde na súd? No nemôže ísť na súd. Čiže tu je tá zlá obchodná politika. Nie primátorka mesta bude ľudí povoľovať odpojovanie, ale zlá ekonomická situácia a zlá obchodná politika práve tejto firmy, ktorá predáva teplo, bude ľudí nútiť k tomu, aby hľadali nejaké zdroje, pretože ja chápem, že každá firma chce mať zisky, ale ja som tu od toho, aby som šetrila peniaze ľuďom, aby som zastávala názory tisíce Humenčanov. Tie odberné miesta nie sú len v samotných obytných domoch a možno už vo firmách, ktoré sú v súčasnosti napojené na tohoto dodávateľa, ale možno aj perspektívne. Ja viem podľa medializovaných informácií o tom, že Humenné je v hre o pomerne veľké investície, ktoré by mohli priniesť nové pracovné miesta. Hovorí sa o desiatkách miliónov eur, hovorí sa o desiatkách pracovných miest, ktoré by takto mohli vzniknúť. Neobávate sa, že tieto spory o dodávky tepla s týmto dodávateľom a samozrejme aj majiteľom toho celého priemyselného parku by mohli tieto budúce investície ohroziť? Pán redaktor, zase poviem, že bola nejaká vykonštruovaná tlačová beseda, kde z týchto novín píšu si, že sú nezávislý regionálny denník. No ja by som to tam teda nedala, pretože pán Skopl je konateľom Chemesu, je konateľom Hesky a teraz je konateľom týchto novín, kde predvolali alebo si zobrali na pomoc švajčiarskeho investora, ktorý tvrdí, že chce v Humennom investovať. Tento pán volá sa Marko Marchetti. Ja som mu teraz napísala list, pretože on urobil v Humennom tlačovku. Tieto noviny vyšli 7.1., kde tvrdia, že on je predseda predstavenstva tejto firmy. My sme sa pozreli do výpisu a vo výpise je predseda predstavenstva od 21.12. pán Ivo Bezloja. Ja sa pýtam, klamal tento pán? Ak klamal o tom, že je predseda predstavenstva
Aký mal na to dôvod? Má firma nejaké problémy? A mne to pripadá, že klamú a potom, ak sa im to nepodarí, že asi zrejme majú problémy vo firme, lebo každú chvíľu sa tam mení predseda, raz je pán Marko Markety, raz je pán Bezloja a mení sa to a dokonca pán Markety ani nebol vtedy predsedom predstavenstva, keď vystúpil na tejto tlačovke, čo je za týmto? Aká je to hra? Aká je to mediálna hra tejto firmy? Vy spochybňujete, že oni chcú prísť s investíciami, chcú zamestnať ďalších ľudí? Viete, ja spochybňujem to, že on nebol predseda predstavenstva. Keď niekto raz klame, tak sa pýtam, čo je ďalej. Ja sa pýtam, či tento pán zo Švajčiarska sa spustil, alebo sa pustil do hry človeka, ktorý syn je jedným zo hlavných sponzorov, ako uviedol zdroj Hospodárskych novín v politickej strany Nova. Ja sa pýtam, čo to je za politická hra. Naozaj, kto chce investovať a o kom máme informácie, lebo tí, ktorí chcú investovať, väčšinou prídu na ministerstvo hospodárstva alebo práce a predložia svoj projekt, lebo väčšinou od štátu niečo očakávajú. Tých beriem za skutočných investorov, budem veľmi rada, ak budú investovať. Naozaj, ja som mu napísala v tomto duchu list pánu Marketimu, že im aj štát pomôže. Firma Andritz, ktorú sme navštívili, pretože ja navštevujem tieto firmy v priemyselnom parku, aby som vedela, v akom stave teda je, pretože naozaj práca je jedna z prvých a najdôležitejších vecí pre ľudí v Humennom a v okolitom vôbec regióne, lebo zo Snínov a s Medzilaborcami je to až 20% nezamestnaných. Humene si drží štandard okolo 13%. A firma Andritz rokovala už s ministrom práce, rokovala na ministerstve hospodárstva, je na ťahu rakúska strana, chce vytvoriť 150 pracovných miest, ktoré chce rozšíriť aj v Humennom, aj v Spišskej Novej Vsi. Teraz už iba očakáme z rakúskej strany odozvu. Čiže toto beriem, že naozaj je záujem a rokovali s úradom práce. Ale a oni nebudú mať problém s dodávkami tepla, alebo nemajú problém s týmto súbojom, ktorý tu teraz vznikol, ak uvažujú o ďalších investíciách? Viete čo, uvažujú o ďalších investíciách, ale požiadali aj, že by možno preniesli prevádzku ako takú a nové haly do mestského priemyselného parku. Ako dali požiadavku, či máme voľné miesta, tak máme voľné miesta, takže rozšírenie určite bude v mestskom priemyselnom parku. Takže určite ja neviem, čo sa tam presne deje, ale nemyslím si, že je to dobrý stav pre podnikateľské subjekty. A ešte raz opakujem, ak tento pán tu prišiel 7.1. a od 21.12.2013 nebol predseda predstavenstva, pýtam sa, prečo rozprával, že je jediný konateľ a predseda predstavenstva. Akú hru politickú hrajú? A ja sa to spýtam aj na švajčiarskom veľvyslanectve. Čo to je za politická hra? Pretože tu ide o osudy ľudí, tu ide o prácu ľudí a tu ide ozaj o to, aby títo ľudia mali nejakú istotu, aby ich nikto nezastrašoval, aby mesto mohlo naozaj sa o týchto ľudí postarať a nie, že v roku 2015 vyjde nový zákon, my budeme nakupovať drahé emisie a ľuďom sa povie, že vážení občania, nie, že budete mať od roku 2005 o 100% lacnejšie, drahšie teplo, ale o 100 a 150%. Veď tí ľudia to finančne neunesú. A ja som tam od toho, však predsa som aj poslankyňa Národnej rady. A ak naozaj bude potrebné, aby sa tento pán ďalej vyhrážal doplniť zákony, ja budem žiadať kolegov, aby sa také dačo neopakovalo. To v Európe nemá takéto vyhrážanie sa oporu. My budeme určite takisto sa pýtať a pozorovať tento prípad ďalej. Veľmi pekne ďakujem pani primátorka za to, že ste si našli čas pre divákov televízie. Ja ďakujem za pozvanie a ďakujem, že som mohla povedať svoje postoje, aj postoje všetkých obyvateľov mesta Humena, ale nielen ich, ale aj všetkých ľudí, ktorí odoberajú teplo z ostatných teplární, lebo naozaj ten zákon bude prelomový v roku 2015. Ďakujem. Ďakujem, príjemný večer.